Takže čaute milí diváci, moje meno je Filipes a dneska znovu točím hru Train Simulator 2016/Railworks. Takže dnes tu máme takú lokomotívu, možno že som trošku zaostalejší ako niektorí, ale teda je to lokomotíva 141 alias prezývka Bobina. Takže vyšiel ten model zhruba pred 2 týždňami možno, tak dajako. A lokomotíva teda bola určená predovšetkým na osobné vlaky a rýchliky, ale mnohí ju teraz poznajú skorej z nákladných vlakov. Ale teda ja si pamätám, keď som bol malý a chodil som k babke na Kysuce, že treba vozila rýchlik do a z Katovíc, si veľmi dobre pamätám. Potom tento náklad vyzerá, že je celkom dlhý, ale my sme si ho trošku skrátili iba potiaľ to. To by malo byť v pohode. Takže ešte čo také som chcel. Ja viem, že mnohí si túto mašinu možno pletú s Rakaňou, pretože z boku sú ako fakt podobné, musím povedať. Ale teda Bobina, myslím, je oveľa staršia a Rakaňa bola určená teda fakt, že predovšetkým na tie náklady. Ale táto mašina je univerzálna a teda ideme si ju spustiť iba pre napájaciu sústavu 3 kV. Takže ideme na to, hej. Neskôr teda sa vždy otočí tým. Teda je to oveľa jednoduchšie spustiť ako treba z ESO, hej. Takže neskôr vždy otočíme týmto kľúčom, to je vlastne akoby aktivácia pultu. Robil to Slovák tento mod, to ani neviem inak. Potom zaradíme smer. Bez toho to akože nepôjde, hej. Takže aby sme najskôr nazaradili smer. Potom dáme zapnúť toto, riadiaci prúd. A to je vlastne vypínač hlavný. A teraz si zvolíme už iba zberač. Takže zadný. Hej. Vidíte. Nám naskočí prúd. Tak, 3 kV pekne. A potom tu si navolíme svetlá. Tu si môžeme zapnúť osvetlenie prístrojov. A no, topení nemusíme elektriku, že? Potom tu sú ešte červené, ale to myslím na nákladných vlakoch ani nie je. Toto odbrzdíme. Postavíme si vlakovú cestu, asi pôjdeme našu tradičnú cestu, lebo ja však, viete, ja vám chcem hlavne ten model ukázať, trať nás nezaujíma, tu sme myslím už prešli celú. Nás zaujíma teraz ten model hlavne, že? Takže si to namierime do brodu. Tak toto máme postavené. Tak. A teraz ale to kliká, jak sa tomu chce, nie jak mne. Tak, OK. Môže to byť aj takto. Dobre, už máme 40 a voľno na návestidle. Takže táto brzda je trošku divná, pretože sa musí tak. To je vlastne kohút, hej? Kohútik. Takže dobre, myslím si, že môžeme ísť, aby nás to nezačalo ťahať dozadu. Inak ja som tento diel už raz natáčal. A to pred týždňom, keď som takto tiež bola v štvrtok ráno. Už to po mne chce bolo nebielosť, no nič. Bol tiež takto štvrtok ráno, lenže som mal strašne vysokú hlasitosť hry samotnej. No nič, takže myslím, že možno ísť. Vidíte, prvý stupeň nerobí nič, iba sa rozšírila táto kontrolka. To teraz vlastne ideme na odporové stupne. Ja nesmieme, teda nemali by sme sa dostať nad tú červenú čiarku tam. Mal môžeme, ale nesmieme ísť až do konca ampermetra, pretože to už by bol potom trošku problém, keď zhodilo výkon. Tak. Neviem,
možno, že je tu to aj nejaká tolerancia do nejakej určitej rýchlosti, hej. Že sa môže ísť so zlým zberačom, tak ale istota je istota, že... Ja to si musím niekde ešte zistiť, že jo. Teda zvoková. Vždy by som niekedy mohol stiandaj trať PBO, ale... Nechce sa mi tam tie objekty stiahovať, že jo. Teda nie naplno, ale... Teraz by sa mali vlastne snažiť dostať na tie neodporové stupne, že? Takže... by sme mali ísť asi na to. Aj, že vlastne, ako malo by sa jazdiť iba na tie neodporové stupy, to sú vlastne, myslím, že aj tieto, no minimálne tieto určite, a potom, a teraz sme už na tých neodporových, vidíte, teraz to sa svetilo, a odtiaľ to už sú neodporové, a zase tuto sú ešte zase odporové, a tuto sú už neodporové, vidíte, teraz to zase zasvetilo, teraz mi tak napadlo, nikdy na tieto mašiny nestlačajte B-čkom, lebo tým sa nepíska. To je vlastne akoby zhodenie HV. Že je... iba medzerníkom sa tým tým. Thank you.
tak ja musím povedať, že VTS sa mi brzdí lepšie sa mi ako brzdí vlak. Tak ono spolu nejako to sa dá. Ok, teraz do toho kopca si dať pozor, aby nám to nesúšlo prešpikovalo, lebo to sa minulé stalo. Alebo teda, aby sa nám nezapol záchranné, to sa minulé stalo. A potom to nedopadlo dobre. On sa 2 hodiny sral tam na tom moste, ktorý mám. Takže ešte si probudám.
jedni. No, zbere možná do hory. Ještě by mohl být aj taký jakoby keď kontakt s tým. Že... celkom lepší. Takže ja si myslím, že to môžeme vypnúť, že... Teraz neviem, že aké je poradie. Ale neskôr by sme mali asi zabrzdiť lokomotívnu brzdu. Aby nás už neobťažovalo toto. Tak, toto by sme mali tiež vypnúť. No a to je... asi tu. Áda. No, neviem, či teraz toto. Až potom toto? Nie. Teraz tak. A teraz toto? No, to je jedno asi. Dobre. Takže toto vypneme. A ostatné ešte svetlá, teda prístrojov. Zberať je dole, super, tak už iba týmto. Na čo sme zabudli? Na čo? Ja asi, že... asi brzda môže byť iba v tej polohe, že by... Kurník, jak to Andy hovoril, kde je? Ten záver ani nemôžem dať teraz. No nič, nevadí, kašame na to. Takže milí diváci, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak hej, dajte like, ak neodoberáte, dajte odber, komentujte. Ja s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže čaute!